OK, mám tu nový a zároveň úplne najlacnejší MacBook, ktorý kedy Apple predstavil. Poďme si ho spoločne otvoriť. Toto je nový MacBook Neo. Predáva sa len za 699 eur alebo 16 990 korún českých. Ale nečakaj žiaden lacný plast. MacBook Neo je kvalitný, vyrobený z hliníka tak ako aj drahšie MacBooky, čo v tejto cenovej kategórii u konkurencie nehrozí. Zaujímavosťou je, že vo vnútri ho poháňa čip z iPhone 16 Pro, konkrétne teda A18 Pro, ktorý sa v benchmarkoch vyrovnáva Apple M1. A baterka by tak aj vďaka nemu mala vydržať až 16 hodín, čo je super. No lenže pozor, je tu len 8 GB ramka. Ale počkať, tento MacBook predsa nie je pre profíkov, ktorí majú veľké nároky. A takisto netreba zabúdať, že macOS vie veľmi dobre pracovať s rámkou a teda na prácu, ako je písanie, mailovanie, surfovanie po internete alebo prácu s AI nástrojmi, je toto úplne postačujúci Mac. Čo ja vidím ako nevýhodu tohto MacBooku je jeho úložisko. Je tu totižto len 256 GB, takže budeš sa musieť dosť uskromniť. Ak však upgradeš na 512 GB, dostaneš k tomu aj senzor otlačku prstov na klávesnici, čo je vždycky super vec. Čo sa týka portov, tak je tu dvakrát USB-C, pozor, jeden má rýchlosť prenosu USB 3 a druhý len USB 2. Takisto je tu jack na pripojenie slúchadiel, dva slabšie reproduktory, ktoré sú do strán. Tak čo, bral by si nový MacBook Neo? Za mňa je to super pomer ceny a výkonu. Dostávaš veľmi kvalitný, hliníkový a zároveň pekný notebook a hlavne dostávaš vstupenku do macOS. Pre bežného používateľa skvelá voľba.